Čaute, zdravím vás Radiogamera. Dneska som si pre vás prichystal hru z Clash of Clans, už zo 4. videjka, takže skončili sme pri tých, čo sme tu THčko sa mi dokončilo, už tá trojka, ako sme minulý diel robili. A ako vidíte, už som sa pridal do toho klanu. Takže, ako vidíte, tak sa pridajte do ňoho aj vy. V tom 3. dieli som ho dal do popisu a ako vidíte, už mi tu píšu. Takže, pozbierame toto a môžeme sa vrhnúť na nejaké atakovanie. Toto rozšírime na level 5, takže 2 hodiny. Ale my môžeme dať finish. 30 gemov nám to zoberie, level up 7, super, OK, takže archérky si nebudeme rozširovať, aha, elik na 3, 15 minút, finish, OK, dobre, takže vlníme sa na tých, dobre, tady dal nejaký DGŠko, aha, takže my nemám vojákov, v tom je to problém, aha, ja už nemám oné, takže to spravíme takto. Aby sme mohli nejaké najít. Ja ich nevymením. Takže takto. Tak, 20, tak 19, dobre. Boostneme to, koľko to? 6, OK. Takže vrníme sa na atak. A už asi robiť tie nové ploty a budem strašne veľa robiť za karol, lebo teraz som vážne ľudia nemal čas, takže som to ani nerobil. A toto si nedáme. Takže som to vážne nerobil, prepáčte, nerobil som za kamerou. Ale teraz nemám veľmi čas, ale už si ho nájdem teraz, budú sviatky, takže to je tiež dobré. Potom sa zahorák, ale snažím sa rozprávať po slovensky, takže ako mi to nejde, nevadí. No a poďme sa, vrhneme sa na to. No a tie svátky budú, takže ja natočím aj na štedrý deň. To už je túto sobotu, takže dnes je pondelok, takže za 5 dní. Takže v pohodičke úplne, že za 5 dní. Dobre, toto sme mohli dať. Dobre, dajme to sem. Tu išli zničiť. Aha, ale tu ich je, aha, dobre, jeden. Títo archérky zničíme. Ale mne sa na týchto barbariánoch nepáči to, že oni nejdú hneď po dilách. No vidíte, oni idú hneď, ježiš, aj tam majú dielo, to som si nevšimol. Poďte rýchlo THčko ničiť. Aspoň na jednu by sme to mohli dať. Ale nedáme, asi nevadí. Aspoň jeden barák zničíme. Ale možno ten Tonhal by sme mohli dať, dobre dáme, takže 1 hviezda, super. Včil to dielo, super. Ale to dielo asi, no, mohli sme to dať. Ja pokašľam takéto súboje, takže prepáčte, lebo ako je to dobré, ale väčšie to pokašľam, nevadí. Ale kebyže mám hogu, tých giantu, tak, keďže mám, tak oni idú hneď po tých mortároch a dielách, takže to sa mi strašne na nich páči. Že idú potom. A tak. Dobre, 2, super. Aspoň na tie 2 to dáme. No, dobre. Dobre, na tie 2 to dáme. Aha, oni už nestrieľajú. Mohli sme to dať, takže ako vidíte, bol nový upgrade. Sneží nám už. Dnes ráno ho tuším spustili, alebo po obede o 12, neviem. Došiel som zo školy a už to bolo, takže neviem, možno o 1, o 12, neviem či ráno, lebo ráno to ešte nebolo. Ale je to dosť dobre, potom si ukážeme, čo tam zmenili. Ako vidíte, je sneh, takže aj to tam dali. Aha, vianočné stromy a tak. Takže to tam dali a ukážeme si ešte tých vojákov, tých vojákov gigantu a tak porobili. To si ukážeme. Dobre, ale asi to nestihneme, nevadí. Rád atakujem, musíme si nahrať aspoň nejaké peniažky. Teda to zlato, tak. Nejaký ten elik. Takže za tých 11-10 lákov, keď dáte na týchto videách, stačí na jedno video, ale bol by som strašne rád, keby ste dali aspoň nejaké tie odbere.
Bol by som veľmi rád, ak by ste dali tie lajky na všetky videá, budem rád, budem ma to aspoň viacej podporovať, no tak viacej fascinovať, aby som viacej ešte ďalej natáčal, že nejsem iba tak proste a tak. Myslím si, no ako, no však dobre, kašíme na to teraz, ale fakt bol by som rád, keby ste dali like. Dobre, takže nedáme to na jednu, dáme to na dve, super, aspoň na dve, 87, ok. Dobre, takže 17 trofejí, pekne, ako? 17 trofejí, no dobre, poďme si ukázať ten upgrade. Upgradeli tam týchto vojakov, aj týchto giantov, aj týto. Nemám ich ešte otvorené, ale ako vidíte, tady tých barbariánov a tady týchto. Počkaj, týchto nedáme, týchto dáme. Ale zase mi došlo. Dobre, nevadí. Došiel nám tento elixír. Tady píšu do klanu. Ani tieto upgrady nemôžeme, ale viacej budem točiť za kamerou, počkajte. No, viacej budem točiť na tie sviatky. Pardon, trošku chorý. Máme už tu TH3. Dobre, ale môžeme ísť ďalej atakovať. Prepáčte, tu je brácha, je tu. Čaute. Tam, teraz sme mali CV na tej TH6, takže no ako v klane sme mali CVčko. Ukážeme si, lebo už som v klane. Aha, takže end battle dáme, tak to nevieme teraz atakovať a ukážeme vám tie CVčka, ako to dopadlo. Opravil som to na tie 3 hviezdy. Áno? No tak ako vidíte, vyhrávame 20-0, to je úplne pre nás dobré. Takže ja vám ukážem, ktorý som atakoval ja. Toto atakoval môj brácha Gamer SVK, takže kúpime si jeho útok. Dám to takto narýchlo, aby sme nezdržovali zbytečne. Pekne to opravil, lebo jeden to dal na zle, tak on to poopravoval všetko, takže super. Ďakujeme mu, že? No. Snaha bola. Tak dal to na 3 pekne. Takže pekne Tonhal zničil a paráda. Dobre, takže dal ho na tých oných. Pekne. Pekne ho dal na stôl. Krásne. Tady píšu stále do klanu. Dobre, takže dal ho na 100. Teraz, aha, niekto práve bojuje. Dingo. Nejaký z nášho klanu. Dingo, takže tu práve bojuje. Mohol by ho dať. A to dá. To dá. Takže ako vidíte, tak atakuje s Wizardmi. Údra. Magnet. Dobre, takže Keď má kanony dal. Dobre, ticho. Kanony dal, to je dobré. Super, mal by to na 100, takže v pohode. THčku už ničia. Nice, 2 hviezdy, v pohode. Dobre, v pohode dá to. V pohodičke. Nice, dobre, dal to. Takže dal na 3 hviezdy na 100%. 23-0 pro nás. Takže, ja tam volám Golmope, volám sa po takom jednom, lebo on to hrával, mal TH3. Mal TH3, on už to prestal hľavať, tak mi to dal a ja to všetko vymaxoval a tak. Takže si ma teraz pozrite, toto som ja, útočím teraz ja na tohto. Som si myslela, že ho nedám, ale na poslednú chvíľu, takže som ho dal. Dáme šokujúce. Ešte na záver dáme atak. Ešte musíme končiť toto video, spravím trošku dlhé, ale 12-13 minútové. Takže tady som zničil to THčko na 2 hviezdy.
tuším, ja mám 3 účty, na tomto nahrávam na toto Ado, ešte mám Aďo Gamer a to Gold Nope potom kamošovi, on mal TH3 a nehrával to. Takže dal som ho na 100, tady Dingo, tady nikto, tady ešte, tady, dobre. Dobre, takže pridajte sa do toho klanu, budem rád, ako úplne, že pridajte sa, je nás tam 23 teraz, tuším, keď neklamem, počkajte chalani, je nás tam 22, tak, dobre, takže sú tam takíto, je tam Jojo, to je líder, ten má TH8, takže ako vyzerá takto, potom je tam kamoš, volá sa Okug, a ten má tež TH8. Teraz na neho práve atakovali, no neviem kto, ale nevadí. Dobre, a sú tam samé TH6, TH7, sú tam aj TH8, budem rád, keď prídu TH9 a tak. Dobre, tak ukončíme teda to video. Budem rád, ak dáte like, odber, alebo nejaký ten komentík. Nestíham, lebo teraz sa musím prichystať do školy, ale určite natočím ešte. Dobre, takže čaute, majte sa, budem rád, ak dáte like. Čau. Čaute.